Monsieur Van Damme. Qu'à vos próximos. Welcome. Mm-hmm. Nee. Ines, kde je moja peňaženka? Dobré ráno, nič? Dobré ráno, nič. Si normálna? Nemal som ako zaplatiť taxík. Ďakujem. To je mi ľúto. Ale na svete sú oveľa väčšie katastrofy. Hej, napríklad ty. Mm. Čo také som ti urobila? Čo? Ukradla si mi peňaženku! Zachránila som ti ju. Trčala ti na požrde z gati. Stratil by si ju po ceste k taxíku. Nech sa páči. Až tak ožratý som zase nebol. Bol si viac ožratý, ako si dnes dokážeš priznať. Dobré ráno. Dobré ráno. Pozri, keď som ožratý, tak som ožratý. Mm-hmm. Mám na to svoje dôvody a nepotrebujem, aby si to nejako riešila. Ja len, že takto svoj žiaľ utapajú iba sebaľútosti vymamľasi. Dal som ti niekedy, čo i len náznakom najavo, že ma zaujíma, čo si myslíš o mne, alebo o hocičom inom. Doktor Srnčík. Čo je? Doktor, máte tu pacientov. Prosím. Dobrý deň, my sme prišli za pánom primárom z chirurgie. Áno, áno, za pánom primárom. Dobrý deň. Umierace? Pán doktor. Dúfam, že nie. Máte nejakú otvorenú zlomeninu alebo naplánovanú operáciu? Nie. No tak vám bude musieť stačiť ja. Nech sa páči. No čo je šup? Pán doktor. Poďme.